z nehody, z tréningov? Začni. No, no tak ja mám z toho dobré pocity, som aj rád. A... No proste som rád, že nás trénuje. A... Tréningy sú? Tréningy sú fajn. Po dlhom čase som začal trénovať pod vedením nového trénera a teším sa na tréningy. Som rád, že sme sa dostali pod vedenie trénera Jana Beránika. Teším sa hlavne na zápas s ním a dúfam, že všetko vyhráme. Keďže sme teraz pod vedením pána trénera Beránika, tak to už bude niečo iné, lebo bude to niečo nové si zvykať na iného trénera, bude to niečo iné na zápasoch, nevieme, ako na nás bude kričať, ale teď už. Aké máte pocity pred nedeľným turnajom? No, sú také zmiešané, ale mám z toho dobrý pocit, že by sme mohli aj niečo vyhrať. Bojím sa trocha, mám trocha stres, ale veľmi sa na to teším. Ja som zvedavý, aké to bude, lebo mám nový tím, ešte som není úplne na nich zvyknutý, takže uvidíme, ako sa to bude vyvíjať. Na koučky ko povedal, bude to niečo iné, lebo budeme si zvykať nových spoluhráčov a nebudeme robiť ešte také, čo sme robievali. Príďte. Nás. Je príďte v nedeľu, Ježiš, ja som sa pomýlil. No poď, keď sa vás udajte, poď. Príďte. V nedeľu. O 9. Na basket. Príďte nás podporiť. Kamera, klapka, čip. Klapka. Ide. Dobre, ešte raz. Zhodujem nám posledný zápas s týmto superom. No takže posledné dva zápasy proti Žiline nám nevyšli podľa predstav, robili sme strašne veľa chýb, ale myslím si, že na baby zo Žiliny máme, že dokážeme byť aj lepšie ako oni, takže im to teraz vrátime, tak ako oni nám. Čomu ste sa venovali posledné dobré na tréningu? No predsvičovali sme veľa basketbalových kombinácií, ale hlavne sme sa venovali akcii Hendo, ktorú dúfam, že využijeme aj na zápase so Žilinou a ešte sme aj zlepšovali kondičku. Pán tréner, celkové zhodnotenie, ako to vidíš pred zápasom? Tak najprv sa vrátim k tým zápasom v Žiline, ten dvojzápas. Bol po dlhej dobe, po korona prestávke a boli sme trošku pod stresom a vôbec nám to nešlo. Verím, že teraz to bude úplne o niečom inom. Myslím si, že môžu byť veľmi dobre vyrovnané zápasy. No a v tých posledných týždňoch sme sa svedomito pripravovali, ako Gabika spomenula, zamerali sme sa hlavne na herné činnosti, spoluprácu dvoch, troch a viacerých hráčov na ihrisku. Verím, že to pretavíme aj v najbližších zápasoch. No a tešíme sa na ne. Môžete ísť? Sobota. Sobota. 10:00. Telozvyšší Mierovi na meste Handlová. Príjdite nás pozbudiť, alebo si nás pozrite naživo online. Skúste zhodnotiť ešte, prosím vás, zápas Považskou Bystricou a kde boli najväčšie príčiny toho hraného výpadku, ktorý ste mali? Zápas Bystricou bol veľmi rýchly basket, Bystrica hrala agresívne, išli si pre víťazstvo a vlastne my dlhý zápas, teda zápas po dlhej dobe, nepripravený, ale akože tréningy sme mali, tréningov bolo veľa, dostatok prípravy a myslím si, že v zápase sme mohli hrať oveľa lepšie, hrali sme si pomaly basket. A mali sme na to. Erik? Tak zápas s Považskou Bystricou, ten bol celkom zlý, pretože sme hrali pomaly, nečakali sme, že tí hráči budú hrať tak agresívne.
My sme mali veľa tréningov, snažili sme sa, ale na zápase nám to nejako vypadlo. Celý herný plán sme nejako pokašľali, nešiel nám, nehrali sme, čo nás zadal tréner. Takže tak sme hrali, že sme nedodržiavali, čo nám hovoril tréner. Cez víkend sa stretnete s družstvom v Svitu a v Spišskej Novej Vsi, čiže cestujete na východ ako starší žiaci. Ako ste sa pripravovali na tento dvoj zápas a čo od neho očakávate? Tak tréningy sme mali, prípravu si myslím, že sme mali dobrú. Na tréningoch sme vlastne riešili obranu, riešili sme, aby sme hrali vlastne tvrdší basketbal. A od zápasu ešte nevieme, čo budeme očakávať, lebo vlastne supera nepoznáme. Takže do zápasu musíme nastúpiť plne nasadení a myslím si, že keď budeme dobre koncentrovaní, tak sa nám niečo podarí. No tak, ako hovoril Miňo, tak cez víkend ideme na východ, tých protihráčov vôbec nepoznáme, čiže neviem, ako budú hrať. Ale tréningov sme mali veľa, snažili sme sa, učili sme sa nové taktiky, obranu a tak. Takže hádam na zápasy nastupujeme koncentrovaní a pokúsime sa opraviť ten zápas s Poľskou. Hádam vyhrám nové dva zápasy. Posledný zápas dopadol ako dopadol, koučoval si ho ty. Na čom ste pracovali najviac do víkendových zápasov? Takže posledný zápas, s ktorým sme prehrali, no ukázalo sa, že sme hrali strašne pomaly. Chalani pôsobili takým unaveným dojmom. Aj keď sme mali na miesto Považskej jeden zápas k dobru, čiže voľno v tú sobotu. S trénerom sme sa zamerali na to, aby sme hrali rýchlejšie, dodržiavali to, čo máme, hrali našu hru a aby sme hrali tímovo. Cez víkend vás čaká náročná cesta na východ. Čakajú vás na super, tuším, že Svit a Spišská. Akým štýlom idete do týchto zápasov a čo sa zameriavate proti týmto superom? Tak cez víkend si určite chceme napraviť chuť z posledného zápasu. A so Svitom a so Spišskou sme sa ešte nestretli, ale určite ideme do zápasov vyhrať. Nejdeme tam iba na výlet. Keďže superov nepoznáme vôbec a verím tomu, že chalani sa zomknú a dokážu to pretaviť vo víťazstvo aj v sobotu, aj v nedeľu.